Ako ide učenie? Je to ťažké. Mhm. A dáš niečo? Limonádu. Hneď to bude. Ty si najlepší. Bože, sorry. Ne, sorry, Julie. Nechaj tak. Čo to vlastne robíš? Len tak som sa zastavila. No, takže už máš po šichte? Inak máš dnes večer nejaké plány? A to alebo... je tá limonáda pre mňa. Vyzerá úžasne. Nech sa páči. Ďakujem. Lepšiu limonádu som v živote nepila. Fakt je dokonalá. Aj mi ukážeš, ako tú citronádu robíš? No, dôležité je nakrájať tie citróny, čo najmenšie kúsky. Trošičku vyžmykáš šťavy, šťavičku. A dávaš aj ladík. Ladík, samozrejme. Môžem si vyskúšať citróník nakrájať. Ešte si nekrájal citróník? Tak to nádrobno, nie? Tak sa páči, skúšaj. Takto? No, napríklad. Zasnež, ja ťa zapálim, čo skrýva všetko. Nezáleží jedině mne.